Vitajte pri dnešnom videu, v ktorom vás zoberiem na Katlovské jazero k pánovi Jakubovi Wagnerovi. Cestou sme sa zastavili na obed v Kutnej Hore, kde sme využili krásne počasie na prechádzku. A tu už prichádzame ku Katlovskému jazeru, kde sa ubytujeme v Katlov Homes. Sú to krásne nové chatky a tu našu vám v rýchlosti ukážem. Prízemie chatky pozostáva zo vstupnej chodby spojenej s krásnou veľkou kuchyňou, veľkým jedálenským stolom, spálňou a WC so sprchou. Na poschodí spálňa s krásnym výhľadom na jazero Pohan. Po krátkom zoznámení s okolím sme zobrali udice a išli sme konečne nahodiť na Katlovské jazero. Slniečko svietilo, no aj napriek tomu sa nám nepodarilo nič chytiť. Mimochodom, tieto krásne labute nás sa sprevádzali celým pobytom. Večer sme si ugrilovali chutnú večeru a tešili sa na ďalší deň. Ráno nás čakal náš sprievodca Lukáš, ktorý nám pomohol s prípravami a samotným nahodením na sumca na jazere Pohan. Jde dalším směrem a dolů jde návazec, takže se to nemotá. To super. To jsou silné jako návazky. To je jednička, no. Jednička se používá hodně na ty trhačky, anebo Počasie veľmi neprialo, dážď sa striedal s vetrom celý deň. Nakoniec sme strávili príjemný večer pri ohni a západe slnka a chutnom grillovanom mese. Večer pri ohni, to je pohodička. To je proste pohodička. Nahodené sme mali do noci, no bohužiaľ sme nemali ani jeden záber. Ráno sme neváhali a hneď po raňajkách sme nahodili na kapre. Celé doobedie sme my ani na okolo rybári nemali žiadny záber, preto sme sa rozhodli ísť skúsiť šťastie na sumcov. Lukáš nám zase so všetkým pomohol a už nám nezostávalo nič iné, len čakať. Dnes slniečko svietilo, avšak včerajší dážď vystriedal nenormálny vietor. Čakanie na sumca sme si spríjemňovali občerstvením z miestneho vynikajúceho bufetu s veľmi príjemnou obsluhou. Avšak ani dnešný deň sa nám nepodarilo dostať na udicu rybu, na ktorú sme sa tak veľmi tešili. Neskoro večer ulovili dvoch sumcov kolegovia Nemci kúsok od nás. Nevadí, skúsili sme šťastie a aj keď to nevyšlo, určite sa sem na rybačku opäť vrátime. Skôr či neskôr, ak sa vám dnešné video páčilo, nezabudnite dať like a odber, aby ste nezmeškali ďalšie nové videá